Včelári, toto bol posledný súťažný produkt našej veľkej vianočnej súťaži. Vo včerajšom videu som vám ukazoval dno, ktoré patrí k tomuto oplodňačiku trojdielnemu s krmidlami typ B. Poďme si ho trošku zblízka ukázať. Na vrchu máme krmidlá, ktoré sú 3, pretože je trojdielny. Krmidlá majú aj vetraciu mriežku a v jednom krmidle máme aj včerajších výhercov, ku ktorým sa o chvíľku vrátime. Toto je B-čkový nadstavok, teda do ňoho pasujú B-čkové rámiky. Je rozdelený na 3 časti takýmito prepážkami. Každá časť má potom svoj letáčik. Takýto úl slúži napríklad na vytváranie odložencov. Do každej z týchto 3 častí môžete dať 3 rámiky so včelami, môžete tam pridať aj nevyliahnutý matečník a keď sa vám vyliahne nová matka, tak máte v podstate hotové včelstvo na 3 rámikoch. Vyžrebujme si teda výhercu o poslednú darčekovú poukážku na 15 €. Ale najskôr by sme chceli poďakovať všetkým, ktorí ste sa zúčastnili v našej veľkej vianočnej súťaži, ktorí ste komentovali súťažné videá. Bolo vás neúrekom a veľmi pekne ďakujeme. A 25. po obede prídete na našu facebookovú stránku, dajte si vianočný šalát a sledujte, či vyžrebujeme práve vás, komu pošleme vianočný medomet radiálno-tangenciálny v hodnote 530 €. Výhercom poslednej darčekovej poukážky sa stáva pán Peter S., ktorý dal správnu odpoveď na súťažnú otázku. Ešte vám pripomíname, že na to, aby ste vyhrali, musíte sledovať našu facebookovú stránku baraník.sk včelárske potreby. A všetkým prajeme v mene celého týmu baraník.sk veselé Vianoce a príjemné prežitie vianočných sviatkov.